čím bude naše dieťa, má ešte remeslo zlaté dno, je lepšie byť elektrikárom alebo lekárom, možno právnikom. Na tieto základné životné otázky dáva odpoveď výnimočná výstava, ktorú v týchto dňoch môžete navštíviť v zábavno-obchodnom centre Max. Detské mesto povolaní je vzdelávací projekt. Jeho hlavným cieľom je príťažlivou formou zorientovať nielen deti od 6 do 15 rokov, ale aj ich mamy a otcov vo svete povolaní. Pán Moško, z akých dôvodov ste podporili tento výnimočný projekt? Ja si myslím, že treba začať od malých detí. Ja mám tiež 2 malé dcéry. A veľakrát sa ma pýtajú, čo vôbec v tej práci robím. A niekedy mi to veľmi ťažké vysvetliť. Hlavne keď robíte v strojárskej firme a robíte také produkty ako my. Takto si to tie deti môžu osahať na vlastné ruky a môžu vidieť, čo ich rodičia robia alebo čím sa živia. Na druhej strane môže im to veľmi pomôcť aj pri rozhodovaní sa v budúcej kariére. My máme na Slovensku na jednej strane veľkú nezamestnanosť, na druhej strane ale veľký problém nájsť schopných, kvalifikovaných ľudí, hlavne v špecifických odboroch, ako napríklad strojár alebo elektrikár. A myslím si, že aj toto by mohlo pomôcť tým deťom pri rozhodovaní sa kam na strednú školu. Platí ešte v súčasnosti, že remeslo má zlaté dno? Áno, podľa mňa platí a platí to stále viac. Akurát stále menej ľudí ho vie robiť a robí ho. Práve preto vznikol tento náš projekt. Čo bola taká inšpirácia? Hľadali ste prácu, alebo nejakí vaši známi, alebo ste narazili na ľudí, ktorí sa nevedeli správne zorientovať na trhu práce? Ja som mala ešte tak pár rokov dozadu personálnu agentúru, čiže som presne robila s ľuďmi, ktorí hľadali prácu a s firmami, ktorí hľadali ľudí, ktorí hľadajú prácu. A zistila som, že je stále menej ľudí hlavne v technických školách, v technických oblastiach, kde je možné ľudí nájsť. A práve preto som sa stále zamýšľala nad tým, ako pomôcť firmám, školám, ako zohnať deti a v konečnom dôsledku aj zamestnancov. Na trhu práce v súčasnosti absentuje záujem o technické profesie. Možno aj preto, že deťom chýba možnosť priamého kontaktu s výrobou. Svoje o tom vedia aj zástupcovia renomovaných firiem v našom kraji. Podujatie Mesto povolaní sme podporili radi, pretože si myslíme, že je veľmi dôležité, aby sa deti už aj v takom veku od tých 10 rokov pomaly zoznamovali s rôznymi povolaniami. Pre nás je dôležité, aby sa zoznámili s technológiami výroby obuví, čo možno ich bude motivovať pri neskoršom výbere povolania. Naša firma už dlhšie vníma nedostatok týchto profesí, keďže máme veľkú továreň v Banovciach nad Bebravou, kde pracuje 1600 ľudí. A pravidelne potrebujeme doplňať zamestnancov, chýbajú kvalifikovaní odborníci, takže to bol hlavný dôvod, pre ktorý sme podporili toto podujatie. Ja by som chcela byť sestričkou, lebo tam pracuje moja mama. Doktorom. A ty? Politikom. Námestníčkou, lebo to robí moja mama. Túto expozíciu už poznajú v Bratislave, Žiline či Košiciach a doteraz ju videlo vyše 40 000 ľudí. Okrem jej putovnej časti pre veľký záujem organizátori pripravujú aj jej stálu expozíciu Detské mesto povolaní v Bratislave. Deti, príďte a vyskúšajte si profesie dospelých vlastnými silami. Len u nás môžete byť skutoční predavači, pokladníci, elektroenergetici, kuriérmi, kvalitármi mlieka, obuvníkmi. Príďte a naozaj si to vyskúšajte vlastnými silami, či to vôbec zvládnete.